Krásny deň, milí televízni diváci, som rád, že sledujete ďalšiu reláciu o zdraví. Keď sa cítime na nič, siahame po rôznych aktivitách, napríklad aj po počúvaní hudby. Muzika nás dokáže vzprúžiť a okrem toho dobiť naše životné batérie. Vedeli ste o tom, že existuje aj harmonizácia života prostredníctvom hudby? Reč je o muzikoterapii a práve o nej a o jej čare sa budeme v nadchádzajúcich minútach rozprávať s našou hostkou, ktorou je pani Andrejka Kotmanová, žena s vyše 10-ročnou praxou v rámci muzikoterapie. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Pani Andrejka, na úvod taká jednoduchá, možno práve naopak zložitá otázka. Ako a prečo vznikla hudba? Hudba je tu s nami od pradávna. Hudba je niečo, čo počúvame už keď prichádzame na svet. Udáva sa, že sluch je prvý náš zmysel, ktorý sa začne vyvíjať už v brúšku maminky, takže začíname počúvať tieto podnety, všetky tie tajomné zvuky, ktoré ku nám prichádzajú a vlastne keď sa narodíme, máme tiež potrebu sa ozvučiť, nejakú potrebu prispieť do toho zvukového spektra, toho celého sveta a my sme tí tvorcovia, ktorí dokážu nejakému tomu svojmu pocitu alebo tomu, ako my vnímame svet, dať nejakú formu, nejakú ju zušľachtiť a buď si spätne prežiť nejaký pocit, alebo ho vieme zdeliť ostatným a tým, že sme všetci takí iní a máme iné prežívanie, tak sa takto krásne obohacujeme. Je to podobne ako literatúra, keď čítam nejaký príbeh niekoho iného, tak môžem nazrieť do jeho vnútorného sveta takto. Čo nám hudba dáva a od čoho nás oslobodzuje? Hudieb je veľa druhov, takže hudba nám vie dodať emócie, ktoré nemáme. Alebo môžeme sa dostať do kontaktu so svojimi vlastnými emóciami lepšie cez pesničku, keď niekto vypovie nejaké emócie, keď strátil nejakú lásku, alebo niekoho blízkeho, alebo sa teší, alebo sa hnevá. Tak prostredníctvom toho my sa vieme tiež takto dostať do kontaktu so svojimi emóciami a rozšíriť si tak ten svoj svet. Možno trošku taká netradičná otázočka. Dá sa prostredníctvom hudobného vkusu zistiť, aký je príslušný človek, čo má v sebe, aký má charakter, akú povahu, ako myslí, ako uvažuje? Áno aj nie. Je to taká záľudná otázka, rovnako ako keď podľa treba z vonkajšieho vzhľadu niekedy nás to klame, že ako ten človek naozaj dobre oblečený, pekne rozpráva, pekné frázy, ale môže to byť úplne inak. Takisto pri tom hudobnom vkuse poznám metalistu, ktorý je vegetarián a nepije. Je to celkom vľúdny človek, takže nie je to také jednoduché. Poznám treba človeka, ktorý, keď odchádza z kancelárie, kde musí byť ten slušný človek, a on hovorí, že keď odchádzam, ja si v aute pustím metal, odreagujem sa a potom príde taký kľudný domov. Takže tak je to v poriadku. Vy sama ste vyštudovali hudbu, no potom vás oslovila práve muzikoterapia. Čím si získala vaše srdce? Muzikoterapia, tá cesta muzikoterapie nebola ani ľahká, ani rovná, ani krátka, ani lacná. Keď hráte hudbu, musíte byť veľmi presní, strážiť si formu, ako ládite a tak ďalej. Mňa potom ten život odklonil k hudobnej pedagogike, k štúdiu a vlastne tam sa mi otvoril celý nový svet, ako hudbu, keď chcete učiť deti, tak musíte ju naozaj pochopiť tú podstatu, vedieť ju rozdrobiť na také drobnejšie elementy a tam sa mi otvoril svet orfovskej pedagogiky, Dalcrozovej pedagogiky, všetkých tých prístupov, kde človek hudbu môže cítiť, prežívať telom, môže tvoriť, byť naozaj prirodzený a jedinečný v tom. A muzikoterapia bol taký ďalší stupienok. Ja som mala to šťastie zažiť už v roku 2001 Wolfganga Mastnaka, ktorý robil workshop na Žilinskej univerzite a veľmi ma to zaujalo. Na vašich internetových stránkach sa nachádzajú dva pojmy, muzikoterapia a sound healing. Aby sme teda mali jasno v pojmoch, povedzme si, aké sú medzi nimi rozdiely. Je to rozdiel. Muzikoterapia je
Je to rovnocenná terapia, takisto ako psychoterapia a má teda prienik s tou psychoterapiou, okrem iných odborov. A je to cieľené použitie hudby na buď udržanie stavu nejakej psychickej pohody, alebo priamo návrat, keď sa tá fyzická a psychická nejaká kondícia človeka vychýli, tak prostredníctvom rôzneho použitia hudby vieme pôsobiť na človeka, na jeho fyzický stav a aj na ten psychoemočný stav. A tá druhá možnosť? A tá druhá možnosť, terapia zvukom alebo sound healing, veľmi sa nám to tu mieša teraz. Ak je muzikoterapia práca s hudbou, tak sound healing je vyslovene len práca so zvukom, ako si za chvíľku ukážeme. Čiže ak ponúkam terapiu zvukom, tak nehrám tam melódie nejaké, ale proste pracujem čisto iba s tónmi, ktoré sú tiež presne naladené a očakávame nejaký efekt úpravy toho fyzického alebo psychického rozladenia. A ako ste vôbec zistili alebo odhalili, že niečo ako muzikoterapia alebo sound healing fungujú? Aké problémy ste trebárs vy sama mali a zistili ste, že práve tie zvuky, práve tá muzika dokáže dané problémy eliminovať alebo zjemniť? Tá muzikoterapia, ako som hovorila, že tá cesta bola dlhá. Ja som vlastne za tých 20 rokov tej cesty prešla veľa prístupov a veľa muzikoterapeutov, ktorí každý pracoval svojím jedinečným spôsobom. Mňa na tom fascinuje, že naozaj hudba a zvuk takisto vedia zahrnúť všetkých tých 5 zložiek našej osobnosti. Čiže to je naše telo, pôsobí na naše telo, môžem sa fyzicky uvoľniť, je to tá mentálna aktivita, môžem naozaj vyčistiť si myšlienky pri hudbe, je to emočné, kde si môžem uvoľniť emócie alebo si dodať emócie, ktoré práve nemám. U mňa je dôležité to sociálno, keď robím hlavne so skupinami alebo máme bubnovacie kruhy a to, ako sa ľudia vedia spojiť pri spoločnom tvorení alebo hraní je úžasné a potom je tam ešte aj tá spirituálna rovina, čiže keď sa pýtame na zmysel toho celého nášho bytia, alebo keď nám všetko toto tak nejak nefunguje, tak kde sa obraciam, keď už mi nič iné nefunguje. S akými nástrojmi v rámci muzikoterapie pracujete? Ja pracujem s terapeutickým zvukom. Je to rozdiel, keď máme tie klasické hudobné nástroje, tam zvuk musí byť čistý a jasný. Ak chcú viaceré nástroje hrať v orchestri alebo v nejakom zoskupení, musia byť naozaj pekne do seba zapadať a byť veľmi presne ladené. Terapeutický zvuk je jedinečný v tom, že má veľké spektrum tých čiastkových tónov alebo alikvotných tónov. To znamená, že a ešte teda krásne rezonujú tie nástroje a vlastne to chvenie, to vlnenie, ktoré sa vytvára tým zvukom, to je vlastne tá podstata tej práce alebo toho, čo sa tam deje. Dostávame takú jemnúku masáž vlastne a uvoľňujeme sa aj na fyzickej rovine a aj tie naše mozgové vlnenia. Ak my sme v tých beta vlnách, v tom výkone to a príde takýto zvuk. Tak toto vlnenie automaticky sa zladí a ideme pomaličky do stavu alfa až niekedy do tých hlbších stavov meditačných. A toto je vlastne tibetská spievajúca misa? Toto je áno. Tak poďme teda na ďalší nástroj. Máme ešte treba kryštálové misy. Kryštálové misy sú presne naladené na jednotlivé tóny a vedia vytvárať krásne súzvuky. Vieme tam robiť tie harmonizačné intervaly, kvarta, kvinta, oktáva, ktoré sú mimoriadne naozaj harmonizačné. Máme tu ľudia,
to poznajú možno ako kalimba, správne sa to volá sansula, keď je to na tejto ozvučnej blane. Ukážme si ešte túto nevšednú píšťalku. Nevšedná píšťalka, toto je okarina. Je to hlinený nástroj s dierkami. Ľudia už možno poznajú indiánske flauty, ale toto je iný druh zase fúkacieho nástroja. A ešte trebárs táto zvonkohra. Áno, toto sú veľmi obľúbené zvonkohry. Veľa ľudí už ich aj má doma. A sú 4 druhy: oheň, voda, zem, vzduch, ktoré sú každé rôzne naladené a dajú sa kombinovať spolu. Potom takisto používame nástroje, ktoré sú takéto perkusné, kadejaké príjemné zvuky. My vlastne kopírujeme prírodné zvuky, ktoré sú také prirodzené pre človeka. Pani Andrejka, poďme si teraz detailnejšie rozobrať alebo rozanalizovať jednotlivé hudobné nástroje. Mňa teda zaujala tibetská spievajúca misa. V čom spočíva jej čaro a ako nám môže pomôcť? Správne sa volajú himalajské misy, lebo ten pôvod nie je vyslovene len v Tibete a ten tvar tej misii umožňuje, aby tam vznikali naozaj rôzne tie frekvencie, aby tá rezonancia dlho doznievala a krásne naozaj robila tú svoju vibračnú prácu. Čiže ešte raz. Ľudia poznajú teda asi najviac. Mnoho ľudí ich má doma. Možno sú niekedy sklamaní, že si to kúpia a videli, že sa to tam dá točiť a ten tón im nejde. Niekedy stačí naozaj len vymeniť páličku a ide to, alebo chce to trošku praxe. Toto je majestátna kryštálová misa. S čím nám dokáže pomôcť? Vytvára veľmi také intenzívne vibrovanie. Naozaj tie tóny sú dlhoznejúce. Naozaj pri vnímaní týchto zvukov sa nám až skresľuje vnímanie času. Ľudia majú pocit, že tam boli 10 minút a boli tam 90 minút. Tak je to naozaj veľmi relaxačný nástroj a to jemné vibrovanie a to široké spektrum zvukov nás uvoľňuje, čistí, otvára aj k tým hlbším rovinám vnímania. Vo vašich rukách sa často objavujú aj bubny. Robíte také bubnové seansy, alebo vy to nazývate bubnovací kruh. Bubnovacími kruhmi. Na čo to vôbec je, ako to pomáha? Čo človek cíti, keď počuje zvuk bubnov? A bubnovanie je úžasná technika jednak na spojenie sa so sebou. A zoberte si, že prídete po pracovnom dni, prídete do kruhu, nemusíte sa tam s nikým rozprávať, nemusíte sa na nikoho pozerať, môžete tam byť sám so sebou. Pokiaľ máte nejaký pretlak, môžete si legálne udrieť proste do toho bubna. Pokiaľ naopak cítite stagnáciu, keď sa chceme do toho normálu dostať, tak nejak nemám energiu, tak znova viem si dodať tú energiu tým bubnovaním. Aj tá práca pravej a ľavej ruky, pokiaľ takto dlhšie idem, tak naozaj sa mi synchronizujú mozgové hemisféry a naozaj ľudia odídu, zrazu vedia vyriešiť problém, ktorý ich dlho trápi, alebo vyzdravejú dokonca. Aj to sa stalo, že niekto prišiel chorý a odišiel taký obživnutý. Takže, nabitý energiou. Áno, aj keď si na to spomeniem, tak sa smejem, áno. Teším sa z toho. Dá sa povedať, že veľkým nepriateľom človeka je stres, ale muzikoterapia nám pomáha aj v boji proti stresu a stresovým faktorom. Po čo všetko sa v živote stres podpisuje a ako vôbec tá muzikoterapia pracuje, aby sme ten stres eliminovali, vypustili zo života? No, stres je náš každodenný. Stres je napätie, ktoré v určitom zmysle je aj fajn, keď sme takí, že sa nevieme ako rozhýbať do činnosti nejakej, tak určite to napätie je dobré, keď
chcem dosiahnuť nejaký cieľ, tak pličie, dýcham, som zameraný aj svojim vnímaním na ten cieľ. A ten problém je, že keď to trvá dlhodobo, ten stres je dlhodobý, ja som naozaj nastavený na výkon a niekedy to trvá až od detstva treba, že ten človek, keď sa uvoľní, tak tie hlasy v hlave mu hovoria, prečo sedíš, mám si niečo robiť. A my teda naozaj pracujeme hlavne s tým stresom a s tými psychosomatickými problémami, ktoré so stresom súvisia. To znamená, keď človek nevie spať, ešte aj v spánku rieši tie pracovné problémy, vzťahové, osobné, kadejaké, treba z migrény, ľahkú depresiu, tráviace problémy, to stuhnutie také fyzické. To znamená, že muzikoterapiou si vieme pomáhať aj pri depresívnych stavoch. Ja iba pripomeniem, že depresie sú závažným problémom na svete. Trpí depresiami takými pravidelnými až okolo 300 miliónov ľudí. Toto je veľmi vážna otázka, lebo naozaj už aj mladí ľudia prichádzajú a naozaj aj berú nejaké medikamenty na depresiu, takže toto je taká naozaj vážna otázka. S ľahkou depresiou vieme ju korigovať, pokiaľ pochádza z toho, že človek možno nie je spokojný so svojím životom alebo dlhodobo je v situácii, ktorá mu nevyhovuje, je pod nejakým tlakom, nezvláda to až tak, niečo sa je frustrovaný, niečo sa nevyvíja, ako by očakával. S týmto vieme naozaj v tom uvoľnení hlbokom a tým, ako aj ten náš mozog sa zosynchronizuje, uvoľní sa, vie tam človek ako obnoviť, by som povedala. Ja ešte napríklad pridávam aj afirmácie, také vsúky, len meditačné, nerozprávam celý čas a veľmi to niektorí ľudia oceňujú. Že naozaj ten dobrý, láskavý hlas, že dobre si v poriadku, nemusíš mať hneď riešenie na všetko. Každé ovocie má svoj čas, čiže takéto liečivé vety a do istej miery, áno, pomáha to. Doba je, čisto priznáme, alebo nepotemnela a negatívne energie sa šíria rýchlosťou blesku. Môže nám muzikoterapia alebo sound healing pomáhať aj pri očisťovaní sa? Určite áno. Otázka je, že čo je negatívna energia. Lebo tie energie, nazvala by som to nejaké disharmonické energie a tie môžu byť aj naozaj z toho prostredia, v ktorom sme. Máme tu rôzne Wi-Fi signály. Ja keď príjem domov, tak mám tam 12 Wi-Fi sietí od susedov napríklad. Rádiové vlny, mikrovlny, neviem čo všetko máme vo vzduchu. A potom sú aj také jemnohmotnejšie energie. Každý poznáme pocit, keď sme v prítomnosti treba z ľudí, ktorí sú, sa hovorí nízkovibračný, to znamená, že vieme zmerať aj frekvenciu toho vyžarovania človeka, to znamená, keď niekto nič ho nebaví, je apatický, a všetko mu vadí, tak tieto naše nástroje naozaj dvíhajú tú frekvenciu, pomáhajú ju dvíhať hore, aj tým, že počúvame také vyššie tóny, alebo teda ešte aj nejaké pozitívne myšlienky do toho, tak určite áno. A to isté trebárs vieme skorigovať to naše biopole. Energia, ktorá je negatívna, tak aj sa zisťuje, že sa zachytáva niekde ako zhustená energia niekde v okolí nášho tela. A dobrý sound healer, keď pracuje teda s tým svojím nástrojom, má tam človeka, cinka na ten nástroj a počúva tie odozvy tých frekvencií a keď počuje, že sa to tam utlmuje, tak tam dlhšie ostane a previbrováva to a čistí vlastne toho človeka. V posledných rokoch sa ľudia zaoberajú nielen svojim fyzičnom, ale aj energetičnom. Staráme sa o naše čakry, aby boli v poriadku. Vieme si prostredníctvom muzikoterapie pomáhať alebo prostredníctvom sound healingu pomáhať aj pri harmonizácii našich energetických centier? No určite. Áno, ako? Určite áno, čakry sú jedna veľká téma. Veľmi tam pomáha hudba. Na tie spodné čakry trebárs, ktoré nás spájajú so zemou, s našimi koreňmi, s našim telom, s tým fyzickým vlastne, čo žijeme vo svete.
tak naozaj pomáha, a treba ešte keď pridáme nejaký pohyb do toho jemný, ktorý nás naozaj uzemňuje, spája s tou zemou, možno nejaký ľahký tanec je dobrá k tomu, napríklad africká hudba alebo nejaká rytmická hudba. Nízke vibrácie, ako sú bubny, didgeridoo, napríklad naozaj to sťahujú automaticky, frekvenčne, takže sa človek naozaj napojí na tie aj svoje nižšie frekvencie. Alebo napríklad ja používam pri tých nižších čakrách, mám trebárs filmovú hudbu alebo dokonca hudbu z počítačových hier, takú, ktorá je naozaj také nízke tóny. Čo napríklad solar plexus, čakra, solárna, osobnostná, lebo s ňou teda mávame často problémy, ktoré sa potom zrkadlia v tráviacich neduhoch. No, áno. Tam vlastne to je pleteň, kde trávime nielen potravu, ale aj naše emócie. Tuto vieme cítiť, ak nejaký človek naozaj môže dobre vyzerať, byť pekne oblečený, ale cítim v tom soláre, že celkom mi nie je to kompatibilné so mnou, nehovorím dobre zlé. Áno, uvoľňujeme celý ten energetický systém, vieme každú jednu čakru, ale čakrových systémov je veľa a takisto rôznych prístupov k tým čakrám je veľa. Najlepšia práca je intuitívna. Naladiť sa a najintenzívnejšie svojim vlastným hlasom. Môžem si muzikoterapiou pomáhať aj sám v domácom prostredí? Ak áno, trebárs po akých nástrojoch môžem siahnuť a dávať sa do poriadku? Tak určite ľudia poznajú najviac tibetskú misu asi, alebo teda himalajskú misu, ale aj tieto zvonkohry. Ale ja by som preskočila všetky tieto nástroje a naozaj zopakujem, čo som pred chvíľou povedala, najintenzívnejší a najlepší nástroj je náš vlastný hlas, ktorý máme vždy po ruke a môžeme trebárs, aj keď šoferujeme trebárs, a nechceme byť unavení po dlhej ceste, stačí si robiť napríklad a vlastne to vibráciou si previbrujeme vlastne celé telo, každú bunku, okysličíme sa, tá energia sa spriechodní a takýmto spôsobom vieme veľa urobiť. Ten hlas je naozaj najlepší z toho všetkého. Hovorí sa, že veľkou liečiteľkou je príroda, prírodné prostredie. Možno považovať za sound healing aj to, keď zájdem do prírodného prostredia a trebárs počúvam štebot vtákov alebo šum vetra, šum vody. Áno, určite áno. Príroda je naše prírodzené prostredie, z neho sme vzýšli a do neho sa tak nejak navrátime. Tie nástroje, ktoré my používame, v podstate kopírujeme tieto prírodné zvuky a naozaj šum listia, štebot vtákov, tie vysokofrekvenčné zvuky alebo tie jemné naozaj prečesávajú tie naše nervové vlákna, tie sluchové bunky, ktoré sú ako také trsy trávy, tak oni naozaj zachytávajú tieto zvuky a prenášajú ich a ukludňujú teda celý náš nervový systém. Poďme ešte trošku pohovoriť o vašich terapiách v praxi. Ako fungujú? Sú individuálne, kolektívne alebo aj? Najviac pracujem so skupinami, ale určite aj individuálne. Ako to vyzerá v praxi, keď Takže človek navštíví takú terapiu? Čiže ak prídete na nejaký skupinový sound healing, alebo teda zvukovú relaxáciu, zvukovú harmonizáciu, alebo zvukový kúpel sa to volá, a prídete, ešte sa teda na seba aj pekne pozrieme, vytvoríme teda ten priestor bezpečia, nejakej dôvery, poviem tým ľuďom, čo sa ide diať, že sa môžu otočiť ako potrebujú, že si môžu odbehnúť ako potrebujú. No a naozaj dávam pozor na to, aby sme sa uzemnili poriadne, čiže vediem chvíľku tú relaxáciu, všímame si svoje telo a všímame si toho, že kde emočne sme, z akého bodu vychádzame a pomaličky teda tým zvukom sa uvoľňujeme. Čistý ten sound healing trvá 90 minút, ale vlastne potom ešte nechávame to ticho na záver, ten dobeh, kedy naozaj tí ľudia sú tam 20 minút a naozaj to je tá harmonizácia zvukom, kedy tam prebiehajú tie liečivé procesy a ľudia si to naozaj užívajú, nechce sa im ísť domov. Čo človek cíti bezprostredne po takejto terapii? A mimochodom, aké sú skúsenosti vašich klientov? Čo hovorí empíria? Citujem, minulý jeden pán vstal a povedal, že ja sa cítim taký väčší.
že sa uvoľní proste aj vnútri tela, aj naozaj to okolie tela, tú auru alebo to biopole, ktoré máme. Alebo jedna pani povie, že ja mám pocit, ako by mi zložili taký náklad z pliec. Že naozaj, že sa cítia ľudia takí ľahší alebo takí vláčnejší, uvoľnenejší, vedia sa lepšie potom koncentrovať celý týždeň a s takou ľahkosťou prechádzajú tými výzvami životnými. Je to vždy asi individuálne? Je to určite individuálne. Každá alternatívna metóda alebo technika sa vždy obohacuje a teda sa obohacujú aj samotní terapeuti. Máte vy niečo v pláne v rámci muzikoterapie alebo sound healingu? Po čom by ste ešte chceli siahnuť, aby sa to zlepšilo a skvalitnilo? No, to je celoživotná cesta. Určite ja za týždeň odchádzam znova na soundwork, na telesne terapeutický systém. Takže znova sa teším a je to pre mňa ako životný štýl viac menej. Máte v oku ešte nejaký konkrétny nástroj, po ktorom by ste chceli siahnuť? Jestvuje ešte niečo také? Alebo už máte vyskúšané všetko? Jestvuje, samozrejme, mám teraz veľmi rozrobené. Rámový bubienok, na ktorý sa hrá vlastne všetkými prstami. A na to sa učím hrať a je to veľmi, veľmi príjemné, veľmi jemná práca a je to také ukludňujúce. A ešte posledná otázočka. Už sme to čiastočne spomínali. Vraveli ste, že najsilnejším alebo najkrajším zvukom je naše slovo. Ako by sme mali rozprávať, alebo aké slova by sme mali v bežnom živote používať, aby sme žili krajšie, ľahšie a plnohodnotnejšie? Slovo, áno, slovo to je už naozaj spočuteľnenie tej emócie. Narábame s tým veľmi ľahko vážne, s našim slovom a až sa správame k tej našej slovenčine veľmi tak macožsky by som povedala, dosť sa vulgárne rozpráva na Slovensku. Voľba slov je dôležitá, naozaj je dobré vedieť, že nemám používať slova, že nesmiem, musím, neznášam sa, keď mám takéto vlasy. Hej, to naozaj mozog nerozlišuje, čo je realita, čo je iba len môj taký výmysel, ale ja ešte dodávam z toho nášho hľadiska muzikoterapeutického a vibračného, že je dôležitá za tým tá emócia, za tým slovom. Čiže určite vnímam, keď niekto povie, že si prišiel. Čiže to je tá emócia, ktorá je za tým slovom a to je dôležité tiež. Pani Andrejka, ďakujem veľmi pekne za inšpirujúci rozhovor. Nech sa vám darí. Milí priatelia, ďakujem. Aj vám samozrejme ďakujeme za priazeň. Sledujte nás aj naďalej, napríklad aj na YouTube. Ak máte nejaké otázočky, trebárs aj k tejto téme, tak ich pokojne napíšte do komentárov pod videom. No a vypočuť si nás môžete pravidelne na Apple podcastoch alebo na platforme Spotify. Majte sa krásne, buďte zdraví, šťastní, spokojní. Dovidenia. Dovidenia. Partnerom relácie je Andrea Kotmanová www.muzikotera.sk.